se video je nové videa s Photoshopom. Áno, túto sériu som natočil dlho, približne dlho, pred mesiacom som natočil, alebo nie, pred niekoľkými týždňami, pred 2 týždňami som natočil ďalší diel, či predošlý diel som natočil pred 2 týždňami a teraz máte tu tretí diel. No a teraz si tu spravím niečo s Gogom. Gogom, hej. Gogom. Je tým najslavnejším youtuberom. OK, prvé, čo by sme spravili. To nie je taká dekorácia, ako by som povedal. Nevadí toto tie vlasy, že ak má oucáku. Tak my zamôžeme trošku. Asi razítka, možno viete, čo chcem už spraviť. Tak. A tak to nie. No okej, bude to tak. To nebudem sa tam starať, budem... Než uspravíme proste, OK, čo sme spravili? Spravili z Gaga žensku. Yes. OK. Prvý, čo spravíme, zoberiem si tušku a... Aké svetlo tu mám, veď? Ale to ide, dobre. Dám si červenú a ideme mu chytriť perí. Prečo to nefarbí na... Sakra. OK, ale prečo... Čo sa stalo teraz? Čo sa stalo? Prečo to tam nedá? Čo sa... OK. Dá sa... Nechcem styl teraz. Čo je tu? To chcem. OK. To vymažeme. Hej. Oh my god. To ešte spraviť, ja neviem to robiť, jak sa to má. To má nejaké svetlo. Ani to som to videl. Nechcem nejaké tutoriál, teraz natáčam. Jak sa to robí. Raz môj tak bratranec, či môj bratranec, hej, mi to raz ukazoval, ja som úplne zabudol na to, či na animáciu. O animátorke som hovoril na prvom videu mojho kanálu, takže... Ale hej! Čo spraviť? Je to tak? Že by? Ne! Hej! Hej, to tu je! Hej, teraz je tu veľké svetlo, sakra. Tak ešte raz to spravíme. Konečne som našiel to svetlo. A to nie je pekné, sakra. OK. Sakra. Už mi to zmizlo. OK, nezmizlo. Budem úplne blízko. A tak to stačí blízko, viď? To je obrovské, teraz sa trošku nech zmenšíme. A ideme zapadať períčky, aby to malo také ženské verí. A mňa tu štvrtá, tu modrá bodka. Tu nechceme tú modrú. Nechceme tú modrú bodku. Sakra. Čo sme tak spravili? Bože môj, tak ja to skopírujem. What? Ne. OK. Toto vyzerá ako jeden nič, nebo? Haha, OK, super. No, ide to tam napadlo, toto tu na gogové ústa. Bože môj. To je zatiaľ veľmi dobré. Zatiaľ veľmi dobré. Idem si tam nájsť ešte nejaký tento, hej.
jak by sa to volalo. Neviem. A ešte napadla mi niečo na líčka. Niečo trošku červená. Počkaj, dáme tam nejakú takú nejakú, hej. Úplne taká presná, taká rúžovúčka. No, dobre. Tak to tam dať. To má aké svetlo. Čiže hej. Ešte jedenkrát. Čak to nie, to je strašne silné. Ne. Také zmius. No to nechcem. Budem skúšať nejaké svetlá. Jednotku, jestli jsem to tak neotevřu. Například tam jeden taký papier. A tam si budem skúšať, že aké to vlastne je. No. Jasné svetlo je také. Dobre. Neviem, čo je. Aké svetlo je to. Neviem, prečo mi to nejde. Prečo to nejde. Ale to budem skúšať na tak. Ok, takéto. Ale to už nebudem používať, budem používať iba tak. Toto je lepšie. O mnoho lepšie. OK. Ja by som spravil nejaký efekt. Sakra, to ne. Prečo mi to tam kopírujú tu dole? Ja chcem takú rúžočku, takú krásnu rúžovú. OK. Hej. No OK, to chcem. Troška ma tam škve. Také líčky. To není pekné, to som trochu prená. Som tam taký jemný. Také mi to tam bude dál, takéto. Hrozné. OK, dobre. Ideme si tam nájsť nejaké vlásky. Či jedný už tam mám, som zabudol. Aj toto nebolo na Goga, alebo to. Asi som si tam nakúpila jedné vlásky. Kde sú tie vlasy? Toto sú tie vlasy. Sa to využil na nikom. Kde sú tie vlasy? Kde som to využil pre Boha? Vlasy. Kde ste sa mi využili? To sú tie vlasy, tu sú tie vlasy, tu sú tie, asi ich idem nakopírovať krásne magnetickým vlasom. Toto je trošku tenké. To nechcem mať také tenké. Na ne takú kockatú nechcem, mám hlavu. Cetráze. A idem si to tam dať. Sem. No, ti okráme tú štvu. Bože môj. Tie vlasy má veľmi veľké. Ten Gogo. No dobre, pasuje mu to tam, není to hryslé. OK, ja mu to tak zapatlám. Tým klonovacím razítkom dúfam, že to dopadne dobre. Keď nie, tak... Hej, čo to nejde? Prečo to nejde do prdele? Hej. OK, ale to je fakt. Fakt, ja to robím teraz na YouTube. Hej, teraz som ťa povedal takto. Ne, to už som trochu brená. Je to trošku zábavné to video. Podľa mňa mal som ho mať zábavné, veď. Môj kanál je zábavný. Možno aj nie. Takto. Necháme a nechcem klonovať. Prečo to nechcem klonovať? Oprčíc. Čo je to tu? Co si z toho farbu?
Alebo niečo spravím na tých vlasoch. Ma napadlo. Aha, to sa tam dá vidieť. To je najviac sa na tom vadí. Ne, to sa tam... Hej. Takže je naše farba. Keďže je to žena, tak mu to aspoň takúto farbu. A prečo to funguje iba na tej ploche, sakra? Ok, to nechcem text. Ok, chcem klonovací razítko. To vlastne sú tam strašne zlé. Hej, to je. Hej, chcem. Prečo to sa nejde? Ani vlastne to nejdu, hej, počujte. To sa nefunguje ani na vlasoch, sakra. Túto farbu chcem, hej. Dobre, som zistila. Dúfam, že to bude dobrá farba. Dobre. Zistil som, akú farbu delá. Oh yeah. Tak sa tam. Tak ešte raz. Mám jeho farbu na jeho farbu, no a... Až to bude super. Hej. Teraz táto bodka. Kota. Jestli mu vezme ke světu se mať normální minutku. Normálně je super. Tak, takže se posunieme. Je to trošku tmavšie. To je hrozné. To prčic. Něco zkusím. Ne, to nebude dobré, to tak bude. Ještě jdem zkusit. Co? What?
čo ma napadlo. Neviem, či to bude dobré, ale napadlo ma to. Áno, prečo by to nemohlo nápadnúť skôr do prčíc. To je super. Ne, to je mi taká dírka. To sa mi nepáči. Ok, to je dobré. To je rozhodne veľmi dobré. Ale není to dobré, A to musí... Ne! No, to je dobré. Ne, tak toto ne. Lepšie, čo som na to spravil. I či som na to mohol to nespravil, ale neviem, či sa mi to podarí. Túto vlastnú guču si nakopírujem. Tak. A teraz sa chystajte, čo idem spraviť. Co? No, ale to je vypraté do prčic. Toto je strašne debilné. Toto. Teraz to je vybraté. Lebo vidíte s vami? Toto. Tak spravím. A teraz musím to farbu. Spravím to na vlasoch. Tí kokobí vlasoch. Ma neposlúchajú. No sakra, ešte je jeden. Dobre, toto necháme. A ne. Najkrajšie to je takto. Najkrajšie rozhodne takto. OK. Pokiaľ sa vám video páči, dajte like. Pokiaľ nie, tak dislike. A to by som nechcel. Čaute. A všetko záleží iba na vás. Čau.